Čaute, zdravím vás. Dneska je sobota. Na sobotu sme si nechali trošku lepšiu hmotu. Robíme len tak do 12. Tak ráno som vyrúbal hneď tento kus, ale mám problém už s natáčaním skoro ráno, lebo je stále tma a v tej kamere potom nič nie je vidieť a video je také rozmazané, takže trošku som počkal, kým vyjde svetlo. No a otec robia dolu v jame. Sme spolu dneska na jednom mieste, oni tam vyberajú také brezy. A ja mám takú hrubú hmotu na celý deň. Budem ťahať len po jednom kuse možno, lebo máme mokrý terén a na sklad ďaleko a cesta je rozmočená, takže dneska len tak pijánko. Ja som ho vyťahol ešte aj s konármi, lebo tam ostali nejaké halúze hore na tých bukoch, tak radšej pod také nelezieme. A teraz musím odrezať. Odrežem všetky tieto tri nohy, lebo švagor vyrúbal ešte jeden taký hrubý, tak zoberiem len také dva výrezy hrubšie a toto vezmem potom zvlášť. Pekne jasno, ale dolu je stále tma, takže takéto zábery tmavé sa mi veľmi nepáčia vo videách, ale čo sa dá robiť. Tak som sa pohol a takých zhruba 200 metrov mám do takého kopčeka, potom zbehnem trošku dolu kopcom. Napojím sa na jednu cestu a po tej už idem na sklad, ale tá cesta je samý kameň a tiež zo pár úsekov do kopca, takže za seba veľa zapnúť nemôžeme. Miesta na sklade už coraz menej a menej, dĺžky už máme skoro plné. Za traktorom je jedna gelba a tuto je druhá, ale viac tu už dávať nemôžeme, lebo už tuto je cesta. A dolu ešte mám smerom tam také jedno miesto na 40 kubíkov, tam vôjde dĺžok. Tak ja s tými dvoma idem teraz dolu a otec doniesol brezu. Robí miesto, tam máme jasene, tak tam na tie jasene sa to poukladá potom. Takže tu je tá jamka, tu viem zhruba takých 30-40 kubíkov dať, ale toľko dneska nenaťaháme, takže.
taký košatý buk. Ja som ho aj natáčal, jak sme ho rúbali, ale natočilo mi iba jednu sekundu. Neviem prečo. Tak ešte som sa rozhodol zobrať tú jednu nohu. Nejak to dám vonku a po ceste ešte mám v tejto jame jeden kus z rána, takže to viem dopnúť potom. Veľa som tu dneska toho nenaťahal. Ešte idem pre jednu fúru. No, mal som aj veľa štvorák hore na sklade, takže je tu iba zo pár kusov. Trošku si upratujem tu tie konáre z toho hrubého buka. Ešte stade vezmem tieto dve nohy. A hore na kopci mám narúbanú fúru. Švagor už išiel domov. Bol dneska so svojím autom v robote. Takže ja len beriem poslednú fúru sám a končíme aj tak celkovo s otcom. Takže mám zapnuté tri kusy a dopínam ešte tie dva, čo som tam tlačil pred chvíľou. We'll be right back.
ďakujem pekne za sledovanie. Dneska to išlo super. Nezabudnite dať like na videjko. A ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.